takéto hrady, ako je tento, mali v minulosti hradné posádky, ktoré im bránili vo vojnách. Dnes vo vojnách to bolo veľmi jednoduché, pretože počas boja sa posádka trénovala v strelbe, v šerme a svoje prednosti a danosti zdokonalovala. Tanečný poet AFP, rodený. Ďakujem za rečenie. Magister puštného prachu a diel strelby, Rudolf! Miloslav z Lieskového! To som ja! A rád plesi báli hody a podľa toho aj vyzerá! Lava, lava! Pozor. Tak to musia dať náboj. Teda oni, to horí. Pozor, ruka hore. Padvičku otvoriť! Palivo, palivo, hradby! Pau! Jo! Wow! Jo! U moje uši! Pušketi na ruku! Nie to to. To boli bomby, že? To boli jedné peckalice, že? Pozorám! Korcu! Musí zapkať! Á, tak. Čo, zľakla si sa? Nie. Do kuchyne, Katuš.